10 mesiacov ubehlo neuveriteľne rýchlo a my sme sa tu opäť stretli, aby sme spoločne ocenili prácu tých, ktorým sa v tohto roku darilo, aby sme trošku viac podporili tých, ktorým to nešlo, ale hlavne. Skôr však, ako tak urobíme, čaká nás ešte zo pár malých drobných povinností, ktorých nám úplne určite veľmi radi pomôžu aj naši vzácni hostia. Takže mi dovolte, aby som vám v tejto chvíli medzi nami privítala a vám predstavila pána primátora nášho mesta, pána Kamila Danka. Vítajte. Pani viceprimátorku, pani inžinierku Alenu Kazimírovú. Našu pani riaditeľku, pani magisterku Gabrielu Dibnárovú. Na naše pani zástupkyne, samozrejme pani zástupkyňu pre prvý stupeň, pani magisterku Miroslavu Urbanovú. A pani doktorku Ľubicu Kasanovú. Dovolte mi, aby som vám v tejto chvíli predstavila našich absolventov. Nech sa páči. Začíname 9. A triedou Jakub Štúrek a Ema Blahutová. Adrian Melenec, Magdalena Danková, William Sosia, Timotej Felt, Samuel Matonok, Simona Brestovská, Filip Sáme, Lukáš Černák, Petra Suchá, Samuel Maslen. Dominika Kotlárová a naša pani šilka triedna Eva Gregorová. Kristián Fule, Radka Káčerová, Matej Kuba, Adam Dobrovič, Dominika Kopecká. Samuel Schneider, Vanessa Zubeková, Robert Vilar, Marek Žarnovičan, Andrej Kováč, naša pani učiteľka triedna Andrea Kukučková. Veronika Sedláková, Patrik Kuka. Zuzana Zmitková, Krištof Debnár, Matej Žadnovičan, Marek Bohuš, naša pani učiteľka Tiena Viera Rajová. Teraz poprosím našu pani riaditeľku slávnostný príhovor. Nech sa páči. Vážení hostia, milí žiaci a rodičia, drahí kolegovia. Rozuzlenie nášho celoročného zápasu sa dnes dostalo do finále. Pripadá mi to tak trochu ako v televíznom seriáli bez konca. Každý rok sa pravidelne po dvojmesačnej pauze opakuje vždy nový a nový príbeh. Niektorí herci hrajú 1 či 2 roky, iní 9 i viac rokov a ďalší vytrvajú 20 i 30 rokov. Žiaci i učitelia a ich večný dialog, súperi i priatelia, nedávidení i milovaní, dobrí i zlí. Je tu obdobie, keď sa na zvláštne formuláre nazývané vysvetlenia zapíšu hodnotenia na približne 300 dní práce. Milí žiaci, pre vás sa končí ďalší školský rok
ktorý bol pre niektorých úspešnejší, pre niektorých menej. Pre všetkých rovnako dnešný dňom definitívne končí. Pracovali ste pod vedením svojich učiteľov, ktorí vás videli, osmelovali, posúvali vpred, vzdelávali a usmerňovali. Dnes máte pred sebou 2 mesiace, 66 dní krásnych prázdnin. Prajem vám, aby ste si dobre odýchli, načerpali novú silu a energiu, spoznali veľa zaujímavých ľudí, miest a vecí na našej krásnej planéte. Dobrý deň vám všetkým. Ďakujem pekne za slovo, vážená pani riaditeľka, vážený pedagogický zbor, vážení prítomní. Dovolte mi, aby som v prvom rade zaželal vám všetkým, ktorí sa chystáte na prázdniny, aby tie prázdniny boli len plné krásnych zážitkov, aby ste si skutočne oddychli. Dúfam, že si oddychnú aj vaši rodičia. A chcem vám zaželať, aby ste tam načerpali hlavne veľa síl do nového školského roku. A vám, milí deviataci, ja vám chcem zaželať, aby ste nikdy v živote neulutovali chvíľu, keď ste sa rozhodovali, kde ďalej pôjdete po tejto našej základnej škole. Voľba bola ozaj šťastná, aby, ako som povedal, ste boli spokojní vo svojom živote. Takže veľa úspechov vám želám a vám všetkým ešte dnes pekný deň. Ďakujem veľmi pekne pánu primátorovi na tejto cenite ocenenia za svoju prácu v tomto školskom roku. Dali sme dokopy všetky výsledky z rôznych súťaží, ktoré na našej škole boli, aj mimo našej školy samozrejme. A dovolte mi teraz, aby som za jednotlivé triedy poprosila, aby sem prišli zástupcovia, teda tí, ktorí ukázali, čo vedia, ako to vedia, že to vedia teda najlepšie, sa ukáže práve v tejto chvíli, keď dostanú odmenu od pani riaditeľky a našich pani zástupkyň. Takže ideme pekne. A asi aj športovec, ako vidíte, utekáme, super, nech sa ti páči, poď tuto k pani riaditeľke. Druhá B trieda, Samko Bakoš. S tretiakou poprosíme Hanku Gregorovú z tretej A triedy. Z tretej B triedy Eugena Mihálika. To sú tretiaci šikovní. Hanka je tu, poď. Hanka je už tu, nech sa páči. Tak a môžeme ísť na štvrtákov. Zo štvrtej B triedy tu bude celý zástup Marek Bartfaj, Simonka Duchajová, Sofia Frimová. Na štvrtej B triedy šikovní reprezentanti. Trusovú, Emku Repisku a Janka Hederváriho. Eliška, jaj. A Janko poslal zastúpenie. Ďakujem. Dobrý. Emka Repiska. A za brata? Emka Repiska, jak to dá? Takže blahoželám. Ďakujem. A ja. Tak mám to podobne. Ďakujem. Šiesta B trieda, Vanda Lošonská. Vanda je tu. Timotej Feldan, Magdalena Danková a Lukáš Černák. Dominika Kopecká, Tamara Kegetová, Marek Žarnovičan, Samuel Schneider, Timotej Rákosi a Andrej Kováč. Kristýnka Králičeková, Sanko Arvaj a Krištof Jednár. Ale pred niekoľkými dňami sa jeden náš žiak v rámci svojich športových schopností prebojoval
až na súťaž na Slovensko. On už určite tuší, o kom je reč. Skáče perfektne do výšky, stále sa usmieva, je veľmi milý, ale hlavne za tú výšku a za to umiestnenie za štvrté miesto na Slovensku v skoku do výšky dnes Robo Vilár zo 9. triedy získala mimoriadnu cenu pani riaditeľky za to, že tam školu do výšky skočil na kraji 175 cm, predstavte si to. Na Slovensku sa mu to teda podarilo na 170, to dal, ale od tretieho miesta ho delilo vlastne nič, pretože aj ten, ktorý bol tretí, skončil na 170. Akurát Robo mal o jeden pokus navyše, takže ho to posunulo na to štvrté miesto, ale aj tak si myslím, že je to obrovský, obrovský úspech, za ktorý si ešte raz zaslúži vás jeden veľkánsky potlesk. Pani riaditeľka, pani zástupkyne, vážený pedagogický zbor, ctení hostia a milí žiaci. Dovolte nám, aby sme sa vám v mene našom a v mene všetkých terajších deviatakov prihovorili. Ani sme sa nenazdali a z tých malých zvedavých prvákov, ktorí tu stáli pred 9 rokmi, tu teraz stoja veľký, dosť urečnený, puberto zasiahnutý, ale v srdci dobrý deviatáci. Poďakovali vám za všetko úsilie, ktoré ste počas 9 rokov vynaložili na to, aby ste nás naučili čítať, písať, počítať a hlavne myslieť. Jedno veľké ďakujem patrí pani učiteľkám Gabike Suchej, Ľubke Gulašovej a Adelke Taligovej, ktoré boli našimi triednymi pani učiteľkami na prvom stupni. Oni s nami strávili 4 roky a práve oni sú tie, ktoré nás naučili abecedu, vybrané slova, vtiahli nás do tajov matematiky a iných predmetov. Vďaka ním mali ste to s nami ťažké, pretože sme sem tam vymýšľali rôzne vlastnostvá, ktoré neboli vždy v súlade so školským poriadkom. Mnohí z nás sa však snažili a to, čo ste nás naučili, sme pretavili do úspechov z rôznych vedomostných, umeleckých a športových súťaží a olympiád. Zítra ročníka odovzdávame budúcim deviatakom. V tejto chvíli prichádza malé poďakovanie v podobe veľkých cític od svojich bývalých žiakov. Pani učiteľky, rozlúčia so svojimi pani učiteľkami, triednymi. Tak mi ďakujem. Ďakujem, nech sa vám darí. Aj nám. Posledné bosky od prvej pani. Tou správnou nohou. A aby sa vám všetko darilo. Veľa šťastia prajeme. No a v tejto chvíli vás čaká slávnostný odchod na naše balkóny, ktoré sa stali už takou nejakou tradíciou na tejto škole. Takže všetko dobré a veľkým potleskom nás odprevádza celá naša škola. Zakývajte, veď už sa tešíte. Ačkari sú tam veľký potlesk.
moc veľký krík. Tak COVID nám pripravoval nejaké prekrapenie, samozrejme. Odchod vo veľkom štýle sa pomodlení podaril. Áno, kľudne im ešte zakývajte. Všetky ruky hore. Všetky ruky hore. Výborne. V tejto chvíli mi dovolte, aby som sa s vami rozlúčila. Aby som vás pozvala do vašich tried, kde si prevezmete vysvedčenia od vašich pani učiteľiek. No a stretneme sa tu na začiatku septembra. Opäť takto pekne nastúpení, zdraví, oddychnutí a v plnom počte priatelia. Takže v tejto chvíli nám nezostáva nič iné, len zakričať si trikrát hurá a odísť si po vysvedčenia. Ideme na to. 3, 4. Prajem vám, aby sa vám darilo, aby ste hlavne boli zdraví, že by ste sa mohli kúpať, chodiť na turistiku, na dovolenku a aby ste si užili tých 65 dní, ktoré vás čakajú a aby sme sa potom v septembri znovu stretli pred školou. Vy už budete narastení, opálení, oddychnutí a potom nás čaká vlastne ten druhý ročník. Dobre? No, má to krásne. Čo to ešte má? Anielika. Pozri, takéhoto anielika si necháme v triede, aby nás strážil potom. Dobre? Takže toho si odložíme. Maťko, ďakujem ti za kvietok. A ja ti blahoželám k čistým jednotkám. Môžeš úplne spokojne doma oddychovať, tešiť sa, môžete oslavovať už dneska. Zatlieskáme, Maťko. Tak ja mu blahoželám, tiež má čisté jednotky Filipko, takže teším sa, oslavujte doma za tým. Ja teda vás ešte vydržím. To je krásne, Boži, ako môžete aj srdiečko. Pekné, krásne, výborné. Dominiko. Tak, oddychuj, krásne prázdniny ti prajem, nech sa páči. Ideme ďalej. Kúbko. Kúbko, tiež krásny kvietok, ďakujem za kvetinku. Kúbko by sme dali čisté jednotky, lebo začal čistá. Tak to mi gratulujem, že sa páči.